Ahojte, dneska vás vítam u nového videjka. Bude to dieťa v žltom tričku. Je to taká menšia hororovka, lebo máme tu... Som sa rozhodla, že budem hrať aj také hororové hry. A idem to nazvať ako moja najobľúbenejšia youtuberka, Clarissa. Takže bude, je to názov... Horror Week. Bola iba reklama. Nechcem tému. Takže máme tu prvú noc konečne. Ja som toto dlho nehral. Sa bojím. Dobre, viem, ako sa to... Môžeme zastaviť, prosím. Dobre, čupíme. Asi k mu dačo urobím jesť. Jak mi zase neutečie. Tu je baby, vidíte? Oh. Aha, tak. My sme tam. My sme tuto. Sme 10. Kvédy nech si zoberú susedia, je to fakt jedno. Čau, kamo. Ja som sa zľakla. Takže píše tu, že dieťa v žltom hej. Prečo reklamy sú tu? Tu vychádzajú reklamy, ne. Dobre. Prvý diel. Dobre, čau, jak sa máš? Čo chceš asi? Dobre, vidím, že na mňa nahnevaný. Mám... To čo bolo? Dobre, poď ku mne, ty malý, neviem čo si. Malé dieťa, hej. Som reálne tvoja sestra. Zavriem ťa tam. Ešte nenájdem. Bude happy teraz, vidíte? Vidíš, smeje sa. Dobre, idem ti dať jedlo. Budeš štúpek. Jak som Rostomilier posadila. Toto zavriem, lebo mi to zavadá. Aha, mlieko. Nič také nemáme. Dobre, ideme do chladničky kúknuť pre naše miminko mlieko. Dám ti ho. Ne! On si prdol. Fuj. Tu ešte ťa tu hodím. Prvé, čo urobím, je otvorím záchod. Ja ťa nemôžem zabrať! Som ťa tu zahodiť. Ani teraz mi utečie. Čo vravím? Poď sem. Dám ti tú plienku. Fajne zajímá. A poď ideme na skibidi. Ty ideš pekne do umýva. Prepač. Nevadí. Tak, hodíme ťa do skibidi toilet. Ako ťa tam hodíte? Ale čo urobí sa? Aha. To nejde. Má vystreliť to dieťa. Aha, tak nefunguje to. Dobre, musíme ho ísť zabaviť, lebo... Čo máme urobiť? Tak, baby, ty dead. Dobre, ja som zistil, že ja som jeho odcinul. Ale
pojď tu. Já tě tam bachnem. To fuk. Oh. Oh. Rozumím, proč mám jistu. Máme dieťa. No dobré, chlapče, ty se mi nezdáš. Já si nemám moc... Dobré, už ho... To čapala. Může se stát jeden bůk. Víš, vy tam mě vojde. Víš co? Mám nápad. Pojď, ještě. Pěpač. Dobré, nehněvaj se, tě tu hodím. Čo bolo? Prečo si vieš, ja mu tam dám aj to. Co im... Dobre, tak sa nám to troška buglo. Kde je? Aha, tu je. Dobre, ideš sem. Ti Prečo rozkročil tak nohy divne? Dobre, budeme ti to dáko robiť. Kočka. Nie! Mačka. Robím český, slovenský. Mačka. Máme dušu mačky. Fuj, prečo to vraví mami? To je divná hra. Ja toto už nebudem hrať. Toto je prvý diel a ja vám to už nezahrám. Takže iba zostanú, že si idem zahrať. Sa zbytočne bojím. Zbytočne. Ja mu tam nebudem dávať čili. Bude plakať. Môžem mu to opiecť? Môžem... Dobre, tak. Ideme ti dať spať. Ideme ťa dať spať. Nie, že mi zase utečieš. Nejaký je rád. Nie, ja pôjdem spať a ty tu budeš takto pekne o polnoci takto setkať. Takto. Nie takto. Reálne. Ľahni. Nesmej sa. Takto. Reálne budeš kúkať na moje videá, reálne. Budeme spinkať. On není rád. Dobre, pôjdem na gauč si prosím. Čo bol za búk? Fuj. Jak je roztomilý, keď je šťastný. Tam si bachnem ťa. Ideme o čom čítať? O mačičke. Tu máš mačku. Prosím, a neotravuj ma. Dobre. Kedysi bola krásna mačka. Už ma to vôbec nezajímá. Dobre, spí. Prosím. Dobre, musíme ísť potichu. Dobre, budem toto hrať na hlas. Musíme ísť potichu, takže... Pšt. Dobre. Musíme ľahnuť do spálne. Aha, spálňu máme. Aha. Je sa toto vždy ľahne. Ne. Musíme hľadať kľúč. Na kľúč. Viete, ako to bolo? Dobre, tak fakt si zobrali tú vazu susedia.
Nedáva to zmysel. Nie. Som sa zľakla reklamy. Ne. Dobre. Toto nebaví. To je mačka. Hide. To nám príde. Chápeš? Ja som s mojou kamarátkou Lilienkou. Bože. Nie, poháď. Teraz tu vyletí dačo, nie po mne. Ja prisahám, som zatvárala. Kde je? Mami! Bore, to decko nám utieklo. Kde je to malé decko? My teraz prídem dole a niekde bude. Čo robíš? Dobre, dám ti jesť. Ešte raz dám takú facku. Nespamätáš. Dobre, tak máme po mlieku. Tu mám zo sošin kebab. Takú facku. Poď, splachnem ťa. A bude spievať bršk, vidí dobdo. Však som mi zatvárala. To je riadny glitch. Veď sa tam spláchni. Tak, splachni. Konečne. Dobre, to fakt ukončujem.